Takže čaute ľudia, vítajte pri ďalšom Let's Play. Ježiš, ja som milým, ježiš, ja som celý zagemovaný. Ale, ja vlastne idem natáčať tento Game Maker, takže otvoríme si projektík, náš projektík. Dobre. Čo som to minule... No, menu vlastne môžeme mať aj hotové. No nie. Takže pozrieme sa. No, pár tlačítok. Ešte to potom v ďalších dielov urobíme, ale nebudeme sa zdržovať idem rovno na vec, idem vytvárať veľa levelov, takže takýto ešte backgroundy, to som robil, to som zabudol. Create background, load background, pracovná plocha, game maker, background a toto dáme, pôjde aj asi aj toto sa bude hodiť, neviem ako vy. Takže background, load background. Ja ešte nepoďme levely a ešte idem urobiť dvere. Nazvíme si to. Počkajte. Nazvíme si to S. Čiarka dvere. Čarovné. Takže dvere nebudú také pidi. Ne, počkajte. Dám ich aspoň 1000. Počkať, som zvedavý, čo zvykne. Jaj. Tak. Toto na 32. 183. 132. Toto ne. Toto dáme aspoň 100. No, dá sa povedať, takže tak toto môže byť takéto. Takže dvere budú celé hnedé. Takže je to hnedé už. Tuto si dajme takéto amatérske. Počkajte, ja si niečo napravím. Čakajte, ja to stopnem zatiaľ. OK, teda si ideme robiť lepšie, takže to Takže ja čierne to dám. To a sem dám takú peknú kľúčku, jak sa hovorí. Ježiš, omg. Takže gulička. Keď sa otočíte opačne, tak to vyzerá docela divne. Oh my god. Toto nedopadlo by to dobre, takže ja som sa rozhodol, že všetko dáme preč, load sprite. Ešte nevieme skresliť, ale Photoshop nás to naučí. Určite. Takže main platform, na toto si nájdeme doors. Počkaj. Poďte dvere. OK, dajme a vytvoríme si nový objekt o dvere, dvere, add event, toto ne. Takže ideme si nastaviť hráča nášho milovaného, úplne dobre. Takže add event, kolízia s dvermi, next room, že pôjdete do ďalšieho levelu. Blend, to je také pekné. Úplne zlatučké. Ja by som
ešte vytvoril jeden room na vyskúšanie. Takže stena. Takáto peknúčka stena. A ja neviem, jak toto zväčšiť, túto hodinu. Takže sem dáme hráča, sem dáme bodíky, sem dáme dvoch takýchto nepriateľov, takých kreténov a o dvere. Takže ja to teraz stopnem, lebo to bude dlho trvať. Tak, už to máme vlastne. A máme tu obľúbené menu, len toto ešte nejak opravím. Že to dám takto. Ale teraz máme informácie o hru, vytvoril Demetroids. Môžeme dať quit, ale teraz dáme play. Takže omg, to je rýchly. Jaj! Ja som ešte zistil, že tuto máme tiež dať dvere. Sorry, ja som Mr. Failure, na to si musíte zvykať. Zvykať. Ale, takže poďme. Na natáčanie dobrých videí potrebujete hlavne mikrofón a ja som si teraz požičal bratov mikrofón na pár dielov. Takže keď budem vždycky natáčať, tak si budem požičavať bratov mikrofón. A on má dobrý mikrofón. Ja by som tak tiež chcel. Oh my god, čo ti dáva? Wow, ujímaj sa. Oh. Ale takže takúto úplne peknú hru si môžete vytvoriť aj vy pozeraním mojich videí a to len dookola budete vytvárať tieto roundy. Takže vlastne už sme aj s touto hrou skončili. Môžete mi ja vlastne takto dám, ja vám do popisku videa dám môj projekt, takže projekt vy mi tam všetko jak ste si možno všimli, tak to je, kde to je, také to je v tomto notepade, ale to nevadí, vy otvoríte len GameMaker Open a to vám tam stále ukazuje toto. Takže môj projekt dám do popisku videa, vy si tam môžete vytvoriť levely a potom si zahrať. Ja som vám len ukazoval, že ako tie vytvoriť, ale levely, ja nejsem moc na levely, neviem ich vytvoriť, takže tento, tak kde si? Tento projekt dám na uložto a potom do popisku videa. Dúfam, či sa vám video páčilo. Keď sa vám páčilo, dajte like, prípadne odber. Čau. Like, odber, koment.